Ja vás vítam pri dnešnom výklade a dnes sa pozrieme na to, kto sa vám najbližšie ozve. Takže opäť kôpka číslo 1, kôpka číslo 2. Ja vítam všetkých, ktorí si vybrali kôpku číslo 1. Takže kto sa vám najbližšie ozve? Takže máme tu sedmičku pohárov. Možno niekto, kde ste si robili nejaké ilúzie. Možno niekto si robil o vás ilúzie. Možno niekto čakal, že sa mu ozvete vy. Ale vás tu vidím v pozícii veľkňažky, takže neaktívnej. Takže máme tu mága, takže sa mi to potvrdilo, že niekto si tu robí, si niečo predstavuje od vás, možno nejaký váš nápadník alebo možno nejaký človek vo vašom okolí. Fakticky je to človek, ktorý vie vyťažiť z každej situácii to najlepšie pre seba. Je to človek, ktorý môže byť trošku taký nekonvenčný, taký trošku iný, že nedbá na tie hranice, ani na tie nejaké, možno ako je to zaužívané, že niečo by sa malo urobiť. Ale jednoznačne tu vidím, že si myslel, že niečo dopadne nejak inak. Čakal, že sa možno vy odhodláte k nejakému kroku smerom k vám, smerom k nemu. Možno, že môže to byť aj niekto, koho ste spoznali, s kým ste sa cítili dobre, ale vás tu, keďže vidím v tej pozícii tej veľkňažky, tak toho človeka ste možno mohli trošku tak prekvapiť, že ten človek očakával, že naozaj vy budete tá aktívnejšia strana, že vy sa ozvete, možno ste sa niekedy ozývali, možno ste predtým niekedy taká bola. A že tu príde nejaké zmierlivé gesto alebo niečo, nejaký pokus o niečo. Mágia je niekto, kto sa vyzná v tých ľuďoch, vie tých ľudí naozaj tak možno niekedy aj nevedome, aj keď skôr mák si myslím, že to robí vedome, aby nasmeroval tých ľudí do nejakej strany alebo do nejakého pohybu, alebo proste vie ich tak trošku ovládať. Ale tu som trošku prerátal. Naozaj môže to byť niekto, koho máte vo svojom okolí, ak to si myslel, že vám tu urobí. Možno on vám tu urobil nejakú ilúziu o sebe, pretože sa mu tu páči tá vaša energia, ale on nevedel, ja si myslím, že vy ste pre ňoho aj taká nečitateľná osoba. A tento človek nerátal s tým, že vy proste nebudete smerom k nemu aktívna, že vy naozaj ste tu prekúkli nejakú trošku, ja by som povedala, aj takú hru, že viete aj vy veľmi dobre čítať, ale si myslím, že ešte lepšie ako ten mák tých ľudí. Že vy sa tu nedáte obalamutiť nejakými rečami, u vás platia naozaj len tie skutky, pretože vy ste taká... Vy ste človek, ktorý si tých ľudí pustí k sebe, až keď ich trošku tak spozná. Nie ste úplne človek, ktorý by nejak aktívne niečo robil smerom k tým druhým, ja si myslím. S týmito kartami mne tu naozaj strašne veľmi ide tá energia, že ten človek čakal niečo od vás. Že tento človek tu niečo vytvoril, možno keď ste sa s ním rozprávali, ilúziu o tom, že by to mohlo by niečo začať, že on je ten pán perfektný, že pozri sa na mňa, ja sa mám dobre, môže byť aj niekto, kto je dobre zabezpečený, naozaj ten človek tu má tie rezervy, ten človek vie ponúknuť, ale ten človek najprv čaká, čo urobí ten druhý, čo dostanem od toho druhého. Keďže tu máme kráľovnú pohárov, môže to byť aj on v tejto pozícii, že
je tak trošku, nie že by bol málo mužský alebo málo ženský, ale je to taká pozícia vyčkávania. Čo sa odohraje najprv z tej druhej strany. Ja ho tu vidím, že tento človek vám tu už niečo ponúkol, naozaj tu vám vytvoril, že môže byť dobrý biznis, alebo môže to byť kamarátstvo, možno videl, že musí byť najprv on trošku aktívny, aby ste boli vy aktívni smerom k nemu, aby ste mu niečo ponúkli. A tu vám ponúkol niečo malé, takže tu už mohlo byť nejaké stretnutie, nejaké rozhovory o niečom, buď o práci, alebo proste o tom, že by ste sa bližšie zoznámili, ale keďže vy sa tu držíte tiež naozaj späť, vy ste vycítili tú jeho energiu, vy ste tu veľmi stabilná, takže vy ako kráľovná minci si najprv naozaj toho človeka pozriete, čo mi tu ponúkaš, čo od teba príde. A tento človek, ja ho tu vidím trošku nahnevaného alebo trošku žiarlivého, že vás nevedel trošku dotlačiť, aby ste vy bola aktívna. Na prvý pohľad môžete byť aj spoločenská, ale vy si nepripúšťate ľudí k sebe veľmi rýchlo. Môže tu byť aj niečo ohľadom práce, možno, že ste išli niekam a na pohovor a vám tam naozaj vytvorili nejakú predstavu o tom, aké by to bolo super a čo všetko by ste tým získali. Pretože také niečo tu vidím, ale vy ste sa tu zastavili. Ja by som povedala, že ak sa to jedná o partnerský vzťah, tak tento muž naozaj môže byť aj dobre finančne zabezpečený. A toto všetko môže byť aj taká nejaká skúška, že on vám ukázal, ale nie úplne tým, že nemám pocit, že by sa chválil, že čo všetko má tento človek. Ale skôr mohol dať taký pocit stability, že sa s ním dobre rozpráva, že je empatický, čo aj môže byť, nehovorím, že nie je. Ale môže to byť aj naozaj taká skúška, že a teraz, keď napríklad už nič neurobím, čo od teba príde. Ale ja sa pozriem, že či bol prekvapený z toho, že vy ste proste nič neurobili. Čo proste vyhodnotil z tej vašej reakcie, ako ste sa vy k nemu zachovali. Takže máme tu voz, 6 minci a máme tu 7 pohárov, takže vy ste naozaj tu stopli a vy ste povedali, pokiaľ to nebude nejaké vyrovnané, pokiaľ tu vidím nejakú malú aktivitu z tej druhej strany, pokiaľ mi nič neponúka, tak ja ten voz naozaj zabrzdím, tu nebude žiadny posun. Možno, že ten človek vám chcel s niečím málo ponúkol, lebo tu vidím, že vám niečo ponúkol a nebolo to veľa. Toto je páža. Takže to bol len taký prvý bod, niečo také menšie. Mohlo to byť aj v práci, že vám len ponúkli a vy viete, že tam proste iným ľuďom ponúkali oveľa viac. A tento človek vám to chcel urobiť také chutnučké, že je to super, čo on vám ponúka. A vy ste tu povedali, že toto teda nie, tam je ešte oveľa viac, toto nie je úplne vyvážené, čo mi tu ponúkaš. Presne, pozrite sa, 5 minci, takže to je málo. Ten človek mohol urobiť aj veľmi také malé kroky, napríklad, že on sa s vami stretne, alebo keď sa stretnete niekde, tak sa dobre porozprávate, ale nikdy tam napríklad prišlo nejaké pozvanie alebo pozvanie na večeru, ako keby možno čakal, že vy to nejak zorganizujete, vy tam niečo urobíte. Takže tu nám máme naozaj, ide skôr o spojenie dvoch ľudí. To spojenie tu bolo, keď ste boli spolu, mohlo to byť veľmi pekné, naozaj ste sa mohli veľmi dobre porozprávať, mohli ste sa zasmiať. Skôr mi to ide na niečo také začínajúce, alebo možno keď ste pohádaní, tak ten človek, teraz už ste si povedali, že no tak teraz už musíš prísť nejakou naozaj veľkou zmenou.
že teraz ste v takej vy vyčkávacej pozícii. Možno ste predtým nebola, ale teraz už ste. Teraz vám tu nestačí ako keby, lebo kontaktov sú také väčšinou len také rozhovory. To sú naozaj, že sa s niekým cítite dobre, lenže vám to nestačí. Tu musia byť aj nejaké naozaj činy z tej druhej strany, ak vás chce získať naspäť, aby tom proste videli ste, že prehodnotil to svoje správanie, že chce niečo urobiť inak. Lebo vás tu vidím, že otvorená ste, ale vy ste v takej, naozaj stojíte, čakáte, čo urobí ten človek. A ten človek možno bol predtým stále zvyknutý, že tí ľudia, že on proste len urobil tam nejakú toho predstavu, že ja som človek napríklad na vzťah, alebo toto je super práca, toto napríklad by bolo pre teba výhodné, ale väčšinu práce, ale potom sa stiahol, aby väčšinu práce urobil ten druhý. Takže naozaj vaše stretnutia si myslím, že boli veľmi také harmonické. Myslím, že ste si aj veľmi dobre rozumeli. Ten človek sa tu ale bráni urobiť nejaký krok smerom k vám a niekam vás pozvať. Ja by som povedala, že tento človek je taký trošku, možno to tak bolo v minulosti, môžeme sa pozrieť, že sa vedel prispôsobiť tým ľuďom, keď videl, že od toho človeka, keď mu dá málo, dostane viac, tak proste urobil málo. Že si to tak vychutnával, že lebo 9 pohárov je niečo, kde robíme niečo sami pre seba. Toto nerobíme pre druhých, je to pre nás, aby sme sa my cítili dobre. A tento človek sa už necíti dobre, lebo naozaj tam sa nič nehýbe a on nerobí tiež nič. Ale tie stretnutia boli naozaj veľmi pekné, ja si myslím, že ako ľudia si rozumiete. A vy ste, on prehliadol to, že vy ste, ja by som povedala, že vy ste ešte v lepšej energii, ako je tento človek. Pretože tá veľkňažka naozaj už vníma to svoje telo, vníma tie pocity, vníma ten šiestý zmysel, ktorý hovorí, tam by som nič nerobila, tam budem čakať, že čo sa udeje ďalej. On tu je ako kráľ mečov, takže toto je niekto inteligentný s tým mágom, vie čítať ľudí, naozaj má dobre prečítaných ľudí a naozaj mne to tak príde, že tento človek, keď vidí, že dostane za málo peňazí veľa muziky, tak on sa tam snažiť nebude. On nechá toho človeka naozaj, aby to robil. Takže takáto situácia tu môže byť medzi vami. Ešte si tu doložíme poslednú kartu. Ale pritom ten človek chce, aby sa to medzi vami posunulo. Tomu človeku sa ako osoba naozaj páčite. Tam vo vás vidí niečo veľmi pekné, čisté, harmonické, vyrovnané. Na tom človeku aj keď ja by som povedala, že ho to štve, že nič nerobíte a na druhej strane ho to veľmi láka. A tu vidíme, že tu bol veľmi prekvapený, že vy ste tu nič nenavrhla. Takže takýto človek sa vám môže ozvať. Poďme sa pozrieť na to, s akou správou k vám prichádza. Aké sú jeho úmysly, alebo proste čo chce tou správou docieliť, o čo tu pôjde. Takže on vás chce, aby ste sa mu emocionálne otvorila, aby proste, ja by som povedala až trošku, aby videl, že máte oňho záujem. Poďme sa pozrieť, prečo to chce urobiť. Lebo trošku mi to ide, ako keby si tu chcel niekto svoju hodnotu na základe toho, že tí ľudia sú viac ochotní preňho urobiť, ako on pre nich. Ale to je mák. On keď to vidí, ja by som trošku až povedala, že
jemu sa to trošku až páčilo, že tí ľudia sú na ňom až taký, by som povedala, že závislí. Pretože keď sú ľudia závislí, tak nimi môžeme lepšie manipulovať. A tu zase vidíme, že mu to nevyšlo. Táto žena mu tu nič nedáva. Že tu nám musí trošku porozmýšľať, ako inak to urobiť. Takže poďme ďalej, že o čo mu tu ide. Tu chce kontakt, jednoznačne sa chce ešte s vami stretnúť. A tu by som povedala, že o čo mu ide, je to taká, ani by som nepovedala, že hra, ale veľmi sa mu páči, keď je tu možno niekto taký nedostupný a nemá o ňom prehľad, nevie, čo sa v ňom deje, pretože pozrite sa, kráľovná pohárov a hviezda, to je naozaj niekto, tá energia je veľmi taká jasná, čistá, ale nemusí byť čitateľná pre druhých. Ak sú druhí radi nečitateľní, tak tá čitateľná energia je pre nich taká mätúca, by som povedala. Ale jednoznačne tento človek by chcel s vami komunikovať, tento človek by sa chcel s vami stretnúť. Možno, že sa stretávate niekde večer, keďže je tu hviezda, možno sa už poznáte od zimy. Fíha, toho človeka, ja by som povedala, že v tomto človeku sa prebudili aj city. Lebo tu je také pážatko, niečo sa tu začalo a on si, ako keby mu bolo jasné, že tým, že vy ste taká nedostupná, tak tým práve, že u neho taký máte, že ho tým viac priťahujete. Máme tu mesiac. Takže on nemá jasno, aké vy máte city k nemu, ako je to u vás. A chcel by to jednoznačne zistiť. Chcel by zistiť, že či ste partnerka vhodná na vzťah, ale má tu trošku aj, ale je mu tu aj jasné, že vy ste niekto, kto by mu vedel v tej citovej oblasti ublížiť. Tu mu je jasné, že vy máte nejakú prevahu nad ním. Že ten človek je možno viac citovo zainteresovaný do toho všetkého, ako ste vy. Takže len jednu kartu si poprosím. Fíha, tak tento človek... Viete, čo tu môže byť? Že tento človek si išiel tak ľahko tým životom. Tak, ako som povedala, že mohol tam mať naozaj, on vidí u tých ľudí, že keď tam nemusí veľa robiť, tak nemusí, vie sa prispôsobiť tej situácii, keď vidí, že môže toto dosah od toho človeka a mu to vyhovuje, tak si to od toho človeka zoberie. A mohol mať len také nejaké možno povrchné vzťahy, nemuseli ísť úplne, mohol mať aj dlhoročné vzťahy, ale citovo tam nebol angažovaný. Alebo proste dlho, môže to byť nejaký starý mládenec, ktorý sa naozaj bol veľmi dlho sám, lebo ho nikto nezaujal naozaj na tej citovej, v tej emocionálnej oblasti, že tam proste nepotreboval možno on nejaké city, potreboval mať len tam nejakú kontrolu nad tým všetkým, a aby to proste vyhovovalo jemu a zrazu tu stretol človeka, ktorý je, keď ste v takej čistej naozaj energii, je to pre ľudí veľmi príťažlivé a je to príťažlivé aj pre ňo, pretože už ho dlho nikto naozaj neoslovil. Ja by som povedala, že tak ako vy. Tu vidíme aj nejaké strachy, že či bude vôbec schopný tu mať nejaký takýto trvalý zväzok, pretože tu máme naozaj toho veľkňaza a desiatku a na druhej strane potom veľmi túži. Takže môže tu byť aj tak, že si dáva tým, že nerobí nejaké kroky a vidí, že ani vy ich neurobíte, musí nejak premyslieť celú tú históriu toho, ako sa proste vo vzťahu správal smerom k vám. U vás vie, že vy tu nehľadáte s týmito kartami
nič povrchné, nič ľahké, nič na pár dní, že vy tu máte úplne jasnú predstavu, ako má ten vzťah vyzerať. Vy sa s ním musíte, že sa s ním musíte cítiť dobre, musí tam byť určitá jasnosť v tom všetkom, kam by to malo smerovať a hlavne tá harmónia. Pretože možno ste mali v minulosti nejaké vzťahy, ktoré proste neboli také, ale vy už ste dospeli do toho, že vy proste sama so sebou, ak proste tu nie je niekto, tak radšej budete sama, pretože vy si tú 10 pohárov viete urobiť aj, viete si proste to prostredie urobiť tak harmonické, že vy živíte sama seba. A vy vo svojich pocitoch viete, čo chcete a čo nechcete. A keď proste ten človek, keď príde a nebudete sa s ním cítiť dobre, keď vaše aj telo povie, že sa s ním necíti dobre, tak proste toho človeka dáte zo svojho života preč. Do toho bodu ste tu sa dostali, ja to tu vidím. A ten človek, o čomu tu pôjde, ten človek bude chcieť, ja by som povedala, že toho človeka veľmi ťahá k tomu, aby proste išiel do nejakého naozaj vzťahu, ktorý je čistý, pretože on tu má tiež nejakú bolesť z minulosti. Môže byť, že tu bola nejaká žena, ktorá proste tiež sa s ňou tak nejak zahral a nedali jej to, čo potrebovala a neskoro ju spoznal a tá žena mu proste odišla. Tá žena mu tu jednoducho urobila nejakú tú ranu na tom srdci a teraz stretol podobného človeka a ešte ja by som povedala, že vo veľmi pekných energiách. Naozaj tu je taká čistota, dobrota, empatia, ale už ju nedávate naozaj zadarmo. A ten človek, ja si myslím, že ten človek s tým nerátal, že proste tu by mu mohol niekto taký ešte do života prísť. Takže tento človek chce zistiť, ako to máte vy k nemu. Ja si myslím, že skôr on potrebuje tu viacej jasnosť teraz od vás. Tento človek je viacej závislý na vás, ako vy na ňom. A on nevie, čo tu môže od vás očakávať, že čo tu, keď urobí nejaký krok smerom k vám, takže čo sa tu bude vlastne diať. Ale ja by som povedala, že tento človek sa s vami, s týmito 3 kartami, tento človek sa cíti dobre, uvoľnenie, môže byť sám sebou. A naozaj cítim tu z tých kariet taký strach, že či sa cítite aj vy s ním tak dobre. Takže toto pôjde. Tento človek bude s vami chcieť stráviť čas. Ja si myslím, že tento človek neurobi nejaké veľmi rýchle kroky smerom k tomu, aby sa to rozbehlo do nejakého vzťahu, ale potrebuje tu mať ešte lepšie vás poznať, pretože a spoznať, ja by som povedala, že spoznať aj sám seba, či je vôbec tej 10 minci schopný. Ale on potom naozaj túži, tu stretol osobu, s ktorou si to vie predstaviť. Takže o tomu pôjde, aby vás lepšie spoznal. Aby tu proste nejaké informácie ešte o vás získal, pretože on nevie o vás podľa mňa nejak veľa, alebo proste si sa tak odcudzili a teraz nevie, čo sa vo vás deje, že či je tu ešte niečo možné, alebo tu nie je niečo možné. Takže toto by bolo pre balíček číslo 1. Pozrite sa. Tento človek je citovo zaangažovaný, aj keď vám to nemusíte to na ňom vidieť, alebo nemáte pocit, ale vy to cítite, že tam proste tá fasáda nerezonuje proste s tým, čo je vo vnútri. A keďže tu máme súd a máme tu veľkňaza a pre ňoho to môže byť, je to niečo dôležité naozaj v tej citovej oblasti, aby sa otvoril a aby sa možno aj naučil naozaj ako dvoriť tej žene, ako sa jej otvoriť, čo tam všetko má urobiť. A on to vie, ale ako keby si to možno potreboval nejak pripomenúť, aj keď tu má strach, že si môže zlomiť srdce. Že vy na to naozaj tú silu máte, aby ste vedeli tomu človeku povedať aj nie. Pretože vy tu máte tiež nejaké skúsenosti z minulosti. Dobre, takže toto by bolo pre balíček číslo 1. Ja vám ďakujem za pozretie, za lajky, vychválenie a za komentáre. Takže ja vítam balíček číslo 2. Ideme sa pozrieť na to, kto sa vám najbližšie ozve. Čo to bude za človeka. Ako ho spoznáte. Takže je to zaujímavé. Je tu tiež veľkňažka.
Tá tam bola hneď na začiatku aj v druhom balíčku. Takže tu je niekto na vás napojený, vy ste napojená na ňo, máte tu... mám tu pocit, aj keď ste sa možno rozišli, alebo nemáte s tým človekom kontakt, tak to napojenie tam ešte je naozaj, vy sa tou energiou ešte stále ovplyvňujete. Môže to byť aj ohľadom detí napríklad. Niekto, kto nevie, čo sa u vás deje, nevie, či sa vám môže ozvať, alebo sa vám nemôže ozvať. Niekto, kto by chcel druhú šancu u vás. Môže to byť napríklad váš bývalý priateľ, váš bývalý manžel. Ja si myslím, že s týmto človekom tu nemáte, vidíte, hneď sa mi potvrdilo, tu nemáte kontakt. Mohla tu byť nejaká situácia, ktorá vás zranila a vy ste sa stiahli naspäť, pretože tu naozaj vy ste tu zobrali všetko, čo tu bolo a tam smerom k tej druhej osobe nechcete momentálne robiť nejaké kroky. Takže kto to je? Môže to byť človek, ktorý s vami prerušil kontakt, mohol naozaj vás, ako sa hovorí, ghostnúť. Takže zo dňa na deň tam proste prestalo niečo, skončilo. Tento človek, ja ho tu vidím, že si myslel, že to bude v poriadku, že sa tam nič nebude diať. Ale vidím, že tento človek sa tam trápi s tou 10 mečov, ako keby mu to došlo. Ja tu vidím človeka, ktorý mohol urobiť naozaj ten krok dosť tak nejak prchko, bez rozmýšľania. Ale je to pážatko, takže môže to byť niekto, kto bol ešte taký možno nejaký nevyzretý, alebo možno nejaký taký detský. Tu nám mohlo byť, že sa chcel len zabaviť. Nemenil tu nejak investovať čas do vás, alebo energiu, alebo na nejaké stretnutie. Pripomína mi to trošku jednotku, možno, že z jedničky tu niekto prišiel do dvojky. Ja si myslím, že tu sa naozaj skončil nejaký vzťah a tento človek si myslel, pre mňa je to v pohode, rozišli sme sa, dobre, nechajme to tak. Myslím, že ten rozchod nebol úplne nejaký príjemný. A ja skôr mám pocit, že to urobil tento krok, tento človek. Že tu prerušil nejak kontakt. Mne tu príde, že naozaj to bolo... že bolo také nečakané. Ja tu vidím, že ten človek tu veľa nezainvestoval, preto ho to možno ani nejak netrápilo. A vás tu cítim, ako keby si povedali, dobre, keď to takto chceš, tak toto budeš mať, hotovo. Vy však viete, ja vás tu tak vidím, že vy viete, že to ešte nebol posledný kontakt. Vy podľa mňa sa ani nejak netrápite. Vy viete, že ten človek ešte príde. Mohlo to byť, že ste sa len momentálne rozišli, dali ste si nejakú pauzu, že proste potrebuje on od vás pauzu, alebo potrebujete vy od neho pauzu. Takže máme tu rytiera palíc, niekto, kto je trošku taký ešte bláznivý, strelený. Môže to byť niekto, kto je energický, kto naozaj je veľmi aktívny. Táto aktivita však mohla byť nesprávnym smerom, si myslím.
pretože tu prišlo k nejakému zraneniu, tu naozaj medzi vami. Môže to byť aj však človek, ktorý povedal, že sa vám ozve a už sa vám viacej neozval. Ja tu mám toho človeka naozaj, kde zostal len tých energií toho rytiera palíc. Naozaj, ako som povedala, že tu bola nejaká zábava, naozaj možno ste si vymenili nejaké čísla, alebo možno on sa až príliš veľmi zabával a nerozmýšľal veľmi o tom, čo to spôsobí vo vašom vzťahu. Mne to príde také konanie, že najprv urobím a potom porozmýšľam nad tým, že čo sa tu vlastne deje. A som povedala, že tu je tá taká nevyzretá, tak tu sa mi to hneď potvrdilo, taká nevyzretá trošku energia. A možno ste s tým človekom randili a tento človek nechcel posunúť tento vzťah a keď už to začalo byť nejaké, že by mala prevzať tú zodpovednosť, tak sa stiahol. Desiatka palíc. Možno to bol niekto, komu veľmi dlho trvalo, kým sa nejak rozhýbal, kým niečo naozaj urobil smerom k vám. Ale pre seba vie toho urobiť naozaj veľa. Čo sa týka jeho, tak on si vie dopriať, vie sa zabaviť. Ale tu s týmito kartami mám naozaj, pretože on sa pozerá do tej karty, ja mám pocit, že vám možno nevenoval toľko pozornosti, alebo proste vy ste boli ako keby na nejakom druhom mieste. Môže to byť aj v práci. Že proste ten človek, možno, že ste tam už dlhšie a naozaj robíte a prišiel tu niekto nový, niekto, kto sa vie trošku aj viac nejak tak podlizovať tomu šéfovi. A ten šéf ho možno uprednostil pred niečím, kde mal uprednostniť vás, pretože možno podávate oveľa lepší výkon, ste tam dlhšie a ten človek bez rozmýšľania možno niekoho povýšil, alebo proste mu dal nejakú zákazku, alebo proste stal sa nejakým vedúcim. Lebo tu naozaj mám niečo, kde niekto urobil nejaký čin, až potom popremýšľal nad tým, že čo urobil. Máme aj s tou štvorkou pohárov. A tu sa mi to naozaj potvrdilo. Tu bolo nejaká veľmi rýchla akcia, ktorá proste nezodpovedala tomu kráľovi minci. Čiže si to nejak naozaj nepremyslel a spôsobil v tejto situácii ako keby vám, a vy ste povedali, no tak toto nie, tak ja tu robím, ako blázon, sa snažím, a niekto druhý dostane nejakú odmenu na miesto mňa. Pretože tento človek vám neponúkol niečo, vy ste povedali, že čo, toto nie, toto nechcem. Je tu však aj taká možnosť, že ten človek naozaj sa len zabavil a niečo viacej, možno ste sa vyrozprávali, že nejaký možno už kam to smeruje, čo z toho ide vzniknúť a ten človek to v tej chvíli naozaj zabrzdil. Tu nám mohla prísť do toho aj nejaká nová osoba, niekto iný ho zaujal, pretože to tam som naozaj videla, ako som povedala aj v tej práci, že proste niekto bol zvýhodnený na miesto vás. Máme aj, pozrite sa, aké karty sú dole. Takže naozaj tam mohla byť osoba navyše a vy ste možno na to prišli, stiahli ste sa, povedali, že a dosť. Už nie. Možno, že ten človek sa nejak veľmi nemusela tu byť, že tu bolo niečo viac, nejaké intimnosti, proste len venoval nejakej inej osobe. Ja to tu vidím viacej pozornosti ako vám. Čo bolo, tak by som povedala, že už dosť na hrane. Takže poďme sa pozrieť, prečo sa ten človek bude chcieť ozvať, čo za tým je, aké sú tu jeho úmysly. Takže dať opäť nejakú situáciu do poriadku, aby sa ukľudnila, možno v práci, že vám
niečo tiež ponúkne, možno vyšší plat, keď už tá pozícia nie je voľná, alebo keď ste naozaj tu je ukľudnenie nejakých ešte citov, možno vám dá nejaký čas ešte na to, ale skôr vidím, že tu on aktívne niečo bude chcieť dať do poriadku, ten človek. Ideme sa na to pozrieť, že prečo to bude chcieť, z akého dôvodu, čo typ sleduje. S tým pážatom to môže byť naozaj ukľudnenie, nejaké city. Možno tam vznikla nejaká hádka, búrka, možno tu bola naozaj žiarlivosť, alebo ste proste s tým človekom randili, alebo v tej práci, že niekto dostal a vy ste proste jednoducho, nie že vybuchli, ale proste ste sa povedali dosť a stiahli ste sa, povedali ste sa, dobre, tak ja nebudem robiť žiadne načasy, nebudem robiť robotu za druhých ľudí, nebudem pre teba robiť to a to. A tento človek tu príde ukľudniť tú emocionálnu stránku u vás, dá to do poriadku. Ale mne s tým pážatkom to je také, že prídem, ukľudním, ale či som tam niečo pochopil, tak to ešte neviem. Takže ak ste manželia a bola tu nejaká osoba navyše, alebo proste sa niekde veľmi zabával, tak určite bude chcieť, aby má záujem ešte na tom, aby ten váš vzťah naozaj pokračoval, že nebude ho chcieť ukončiť, ani proste sa nejak veľmi diskutovať, len chce, aby sa to tam proste ukľudnilo. Aby proste tie emócie sa trošku vyprchali. Máme pážatko mečov. Ja by som povedala, že tento človek vás už môže niekde sledovať, alebo môže nejaké informácie o vás získavať, či sa vám vôbec môže ozvať, či ste vôbec ešte dostupní preňho, či ešte by sa to dalo nejak zachrániť. Tento človek tu naozaj v tej minulosti niečo dokašľal. Tu je nejaká hádka, jednoznačne vie, že toto je posledná nejaká šanca. Z týchto spodných kariet som tu videla. Pretože ja tu mám z vás taký pocit, ako keby ste chcela odísť. Ešte nie ste úplne rozhodnutá, ako keby ste si dali pauzu a on tú pauzu cíti, že ste proste prešli do toho rozhodovania, ostanem, neostanem, či už v práci, alebo v kamarátstve, alebo v partnerstve, čo urobím. Pretože vy ste vďaka tomu naozaj postúpili, zvýšili ste aj svoju vlastnú hodnotu, aj hodnotu v očiach tých druhých ľudí. A ten človek to zachytil. Ten človek zachytil, že proste toto je ten taký hlavný okamžik, keď sa rozhoduje o tom, čo sa stane. Že toto nie je len ďalšia nevidná hádka, že proste prídem, donesem kvety, alebo proste príde šéf zároveň a povie, bože, to si urobila super, dám ti, ja neviem, 100 eur odmeny. Ale tu je naozaj rozhodovanie zostať alebo nezostať a tento človek príde zachraňovať situáciu, pretože on ešte nevie, ako ste sa rozhodli a ten človek nechce, aby ste odišli. Ten človek nechce, aby ste urobili rozhodnutie, kde budete chcieť zostať radšej sami ako s ním, alebo sa posuniete, lebo tu naozaj máme posun niekam inám do nejakej inej firmy, alebo budete si hľadať nejakú novú prácu. Ale ja by som nečakala od toho človeka nejaké úplne veľké kroky. Je to skôr také zmierlivé, také áno, máš pravdu, jasné, ja som urobil takú chybu. Áno, prepáč, nedomyslel som to. Takže tu na vašom mieste, ak tu ešte je šanca na to, aby ste dali tomu človeku šancu alebo tej práci, tak tu na tomu človeku by som povedala, že čo ti ponúkne. Alebo počkala na to, čo ti ponúkne. Dobre, takže toto by bolo pre kôpku číslo 2. Ja vám ďakujem za pozretie, za lajky, za komentáre a vidíme sa na budúce.